Ahojte, pri novom vlogu vás vítame takto netradične dvaja. Tomáška ste nevideli už strašne, strašne dávno. Obidva sme ustrihaní. Tomáško, je to sa nejak vždy. A ja som si dala tiež dole takých, no koľko, 10 centy možno. Takže tak. Ale iné som vám chcela, preto som začala točiť, lebo máme nového člena rodiny a tým nemyslím Natana. Ukážem. Tu je. Tu je. To je on. Ale aby ste chápali, že aký je on maličký, tak to je môj prst. Aha, on je taký malý. Joj. Korytnačka. A tuto je robíme práve domček. Sme sa práve vrátili z mesta. A toto neprezraďte Lejle, pretože to je jej darček na Vianoce. Ten hlavný, to hlavné prekvapko. Že sme si kúpili vodnú korytnačku. Ale teda Ježiško nám ju zabezpečil. Kúpili sme na to také... Malé akvarko zatiaľ, lebo aj ona je taká drobnúčka, jak... No, 50 centov je väčšia, jak jej... 50 centovka je väčšia, jak jej pancier. Takže takéto malé akvarko zatiaľ, schodíky, rastlinka, biele kamienky a potom ešte Lejluš si tam vyberie niečo ozdobné, čo bude chcieť. Joj, Nairi, čo ty na to hovoríš? Čo ty na to povieš? Kto to je? To je veľké, jak tvoje oko. No a Natanko nám ešte spinka v kočíku, sme ho nechali dospať. Lejluš je u babky a u detka, tak ideme spraviť to akvárko a niekam ho zatiaľ zapatrošiť. A ináč, neviem, kedy vyjde toto video, lebo určite niekedy až Boh vie, kedy po Vianoci, ak sa k tomu dopracujem. Mám pokazený počítač. To je to hlavné, mám pokazený počítač, je teraz v oprave a na Tomáškovom počítači nemám program na strihanie, takže pred Vianocami to asi nebude. Nevadí, zase to bude taký vlog z viacerých týždňov, by som to nazvala, lebo pri malom sa ani nejak častejšie k tomu zatiaľ nedostávam. Ale aspoň tu budete mať úryvky aj z Vianoc. Keď si zobudil. Palíčka, ty. Čaute, čaute. História sa opakuje a my sme zase v Bratislave. Zastavili sme sa na McDonalde, dneska máme tretiu adventnú nedelu. O Bože, už sa nám to kráti a blíži. Veľmi sa teším, veľmi sa bojím, som natešená. Ale teraz mi písala jedna z vás, Sandra. Ahoj, zdravím ťa, že ma videla dneska s rodinkou v nákupnom centre a mne to prišlo strašne milé. Už si tu? Aha. Dobre, zvládnu sa? Aha. Ok, dobre, si kúka, si. Dopoviem. No, už je tu aj Lejla. A mne to prišlo strašne milé, že kľudne do mňa mohla tak poťukať a my sme sa aspoň zoznámili alebo osobne sa pozdravili, popriali si pekné sviatky. A áno, mám ostrihané vlasy, ale to už som hovorila. Takže ešte raz, Sandra, zdravím ťa a na budúce do mňa kľudne ťukni. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Máme dva typy ľudí jedenia McDonaldu. Do ktorého patríte vy? Tým jedna. Vyhadzujeme uhorky. Ja vyhadzujem. A tým dva. Ich sežere. Kam patríte vy? Tak my sme už doma a ja idem teraz nachystať PS-ko, ktoré my už nevyužívame. Už sme sa na tom dlho nehrali, teda ja som už strašne dlho a Lela už tiež teda hodnú chvíľu nie. A rozhodli sme sa, že ešte kým je takto predvianočný čas, tak ho niekomu darujeme, aby sme spravili niekomu radosť, možno nejakej rodinke s deťmi, ktorá si sa teda nemôže dovoliť. Dala som teda post na Facebook do tej susedskej skupiny, nech mi poradia nejakú rodinku, komu by sa to zišlo. Teda už sme si aj vybrali, komu to darujeme a za chvíľočku si príde pani preto. Tak som fakt strašne teším z tohto, že sme to len tak nevyhodili, nepredali alebo niečo. Má z toho fakt taký dobrý pocit. Ono je to teda už staršia konzola, je to PS3, ale je úplne plnofunkčná. A dávam teda k tomu aj hry, ktoré my sme doma mali. A verím, že spraví teda radosť na Vianoce niekomu ďalšiemu. A medzičasom som začala piecť prvé tohtoročné vianočné nejaké koláčiky a vrhla som sa na vanilkové rohlíky, robím ich teraz prvýkrát. Tak vôbec netuším, že ako to dopadne. A ešte chvíľočku čakám, kým sa mi maslo trošku viac rozpustilo, lebo som aj vybrala z mrazničky. A idem na to. Veľmi som zvedavá. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way.
takto sú na plechu. Robím ich prvýkrát, nevyzerajú úplne najlepšie, ale takto sú v rúre. Oni tak nejak sa roztotok. No vidíme, čo z toho bude, Najra? Čo z toho bude? Uvidíme za 5 minút. Tomu to za čo stalo? Neviem, či sú už hotové. Ešte ich tam asi dám na chvíľku naspäť. Zatiaľ teda zmiešam práškový cukor a vanilkový. Ňam, ňam. A v tomto potom budeme obalovať. Ako budú vyzerať tak barziako, ale nevadí. Dopečenú. Ale vyzerajú celkom dobre. Ešte ich potom ochutnám. Obalím. No teraz to ešte ochutnáme. To mi dáš si? Nie, ja si dám. Sú dobré. Ale nie sú také ako od babky. Ale dobré sú. Dobre. Môžu byť, som na seba pyšná. A teba. Idem odovzdať plejko. Outfite. Úžasnom. Dúfam, že urobí radosť. Prezliekla som už aj posteľ. Dala som tieto nádherné vianočné obliečky. Takto to vyzerá, keď každé ráno urobím posteľ a za chvíľku vám ukážem, ako to bude vyzerať, keď máte doma vypeta. Takto to začína. Takto to pokračuje. Končí. Ale proste toto je realita každého dňa. A ja to potom zase urobím a ono to zase potom odrobí. No? Čo to bolo? Čo to bolo? Kam si spadla? Tu zobudil už. Kto to tu kričal? Čo si takto zakrytý? Ak si toto mal? Najruška, strážila si? Prišiel nám nový vianočný stromček. Ale prečo ho poslali bez krabice? Prečo? Ako nechápem. Do keľu. Ale idem ho teda rýchlo otvoriť. Nech vieme, že čo nám to prišlo. Toto sa mi zatiaľ veľmi páči, tak dúfam, že aj ten zvyšok bude taký a že tam je aj stojan. Čo dievčatá? Dievča a chlapec teda. Najruška. Zatiaľ máme taký stromček. Lejluška robila v robote. Nie, v škole. Mne už tak šíbe, bože. A stále som nevyžehlila. A už tu mám ďalšie. O bože. Pravda, že Natanko? No, ideme na to. To, že vám som ani nenatočila. Asi som zabudla, ale už som to v každom prípade zložila, odpratala do pivnice. Idem to tu akurát pozametať. Natanko spí teraz na balkóne. Tam už máme lockdownový nákup spravený. A keď to tu upracem, tak idem ešte ďalej rýchlo pracovať. A máme 23.12. Neskutočne rýchlo to ubehlo. A máme už zajtra Vianoce. Lejluš je tu pri telke. Čau. A skracuje si chvíľu čakania na Vianoce a na Ježiška. A spí dneska, vraj, že bude dneska celý deň spať, aby jej to rýchlo ubehlo. No. A ideme teraz, vypneme tieto šialené rozprávky a pustíme tam vianočné. Tak 10 minút. A ja idem zatiaľ robiť ešte. Táto ti dovolil, ale táto tu teraz nie je, takže ja tu rozkazujem. Nie. Táto ešte sa musel vrátiť na chvíľu do roboty. Aj tak pustíme tie vianočné rozprávky. Áno. Takže kým sa to mi vráti z roboty, tak ideme robiť veterník. Ešte tam mám nejakú malú robotu na počítači, ktorú treba spraviť.
A budeme ešte upratovať dneska. Musíme prichystať miesto pre stromček. Aha. No. Večera. Večera, samozrejme. A budeme tak čakať na Vianoce. A ukážme prskavky, a tie vieme. Tam sú prskavky. Nebudem ich dávať teraz, láska, dole. Máme prskavky, lebo prskavkami zvykneme teda Ježiškovi ukazovať po večeri, že už sme pripravení a môže prísť do bytu, že už tam nikto nie je. Ja budem vonku, tak ja budem sa pozerať na naše okno, či sa môže zasvietené. Aha. A tak zistím, či tam už bolo Ježiško. Bude. No, uvidíme. Uležíme na kávu. Uvidíme. Tieto sú hotové. Ideme teraz robiť krém. A ešte jedna várka sa tam pečie. Tu sú zvyšné, už som ich porozkrajovala na polovičky. Tuto budem robiť puding do ďalšieho koláčika. Tuto mi chladne krémik do tohoto. To ešte treba zmiešať s maslom. Tuto sa už to odkvapkáva mesko. Tuto sa rozmrazuje file a tuto je z toho bordel. Tak, to je 23. Mám aj pomocničku, ktorá naplňa venčeky. Tak, posledné dva. Dlho sa robia a rýchlo sa jedia. Kurálka. Súpiš. A tu je druhý pomocníček. Dám si krém. Ahoj. No, dobrý je. Tak tu je špinka, uško. My zatiaľ robíme ďalej. Tento rok takto zo suchých sú to vanilkové rohličky, linecké medovníčky. A tu máme Rafaelo guličky, venčeky. A ešte metrový koláč spravím. A môžeme priberať. Aj tu je niečo napísané. Čo? Dole nejaký list. Jaký? To sa ešte nestalo. Ten je krásny. Prečítate? No prečítaj, že ty si školačka. Milá Lejla. Lejla, ja niečo vidím. Koníka, a ja som si ho nešiel iba toho soba. Ja, to je tento na ten už. A toho som si nevidím ani. A to je moja. To kedy tam bola? Jej. To kedy tam bola? Keď tam bola žena. No. Predtým tam ani nebola. Nebola, takú som ešte nevidela. Najprv pozrieť, že aký je stromček. Že...
Pokiaľ to nezoužíš, Žižko, a potom si ešte laškal naspäť. Lebo ešte skoro. A no ja som unavená, ja ešte poviem to postel. Ja pôjdem ešte do postele, lebo na tam bol do pol tretej hore. A ty drobček? A ty drobček? Dneska máš 3 mesiace. Áno, máš. Okrem toho, že sú dneska Vianoce, tak aj tento malý poklad má dneska 3 mesiace. A chystám tu práve také foteničko na 3 mesiace a dala som nejaké ozdobky dole z vianočného stromčeka a snad sa mi to nejako podarí. Zatiaľ je tu takto najruška. Skúša, aké to bude. Máme takú troječku a ešte rozmýšľam, že ako tam dám Natana, aby tam vlastne vynikol. Budú všade same svetielka. Že najruš? Som ešte stále v pyžame. A v župane. Už je obed. Tak to pôjdem napraviť. Trošku sa aj upravíme. Ten si cúca prsty. A tam je stromčok. Ježiš, teším sa. Idú akorát teraz treba veteráni. A čakáme na večeru. Strašne rýchlo ubehne tento deň, viem, ale ja by som si to tak chcela čo najdlhšie užívať. Mám veľmi rada to čakanie na tie Vianoce. Kto to fotíme nakoniec? Že? Áno. Takto. S troječkou a vianočné. Že? Ježiš, daj v plienke máš. Ukáž. Ukáž. Tak my sa už pomaly chystáme večera. Tomáško vypráža práve file. Dávame na stôl a za chvíľku si sadneme za štedrovečerný stôl a budeme potom čakať na Ježiška. Chrustík tuto zaspinkal. Ešte sa pôjdeme prezlieť samozrejme, takže ešte máme veľa chystania pred sebou, ale Lila je už strašne netrpezlivá. A prajeme vám krásne... A prajeme vám krásne prežitie vianočných sviatkov. Najruška tu čo, takto krásne uložená. Áno. Dobre. Aj ty dostaneš niečo, nejakú šmakocinku na Vianoce. Ahoj. Sú tu, pozrite! Od posledného natáčania už pár dní ubehlo. Momentálne 1. januára 2021. Je okolo 2 hodín. Najruška driemka. Natanko je haraj, haraj. Práve teraz sa tu takto to vetra. A začali sme chytať už nejaké hračky, tak s tým sa teraz zabávame. Ale ja som vyťahla teda tento baby art, tie otlačky, ručičiek, nožičiek, ktoré sme si ešte kúpili pred Natankovým narodením. A teraz sa na to pozerám, že ako sa to bude robiť. Tu je taký postup a asi to spravíme ešte dneska. A je to taký tento trojitý rámik, ktorý je hranatý. Máme k tomu túto modelovaciu hmotu, drievko, s ktorým sa to vyvalka. A malo by to byť teda také isté, podobné, ako tuto máme Leilu. Len vtedajšie baby art pred 8 rokmi mali takéto skosené tie strany a teraz sú akurát špicaté, hranaté, nevadí. A tiež Leila tu v tomto čase mala presne teda 3 mesiace, tak ako má Natan teraz, tak sme si teda tú otlačku nechali až na teraz, aby tam mali aj rovnako starú fotku, aby aj tie otlačky sa dali tak porovnať, že v tom konkrétnom čase, že či má väčšie ručičky alebo menšie ručičky. Že zlatičko? Však? Však? Ty? No. A inak Ježiško okrem iných darčekov Natanovi doniesol aj takúto tú podložku, ktorá napomáha pri ležení na brúšku, pretože Natan veľmi nerad leží na bruchu. Takisto aj Leila nerada bola. Takže túto ho tak oprete o to brúško, nech si nezabara tú hlavičku iba do podložky. A má tu teda rôzne tie podnety, ktoré by mali udržať jeho pozornosť natoľko, aby si precvičil tie svaly a krčok, chrbátik.
Najprv sa mu tu nepáčilo, teraz už niekoľko dní teda po Vianociach sa mu tu celkom páči. Včera tu vydržal napríklad 12 minút, čo je neskutočné, lebo ináč po 12 sekundách už kričal. Takže toto Ježiško veľmi dobre doniesol. Podarilo sa. Tak toto bude 24 hodín a potom sa to ešte otočí dole hlavou a tak to bude 5 dní. A potom to vlastne nalepíme tam donútra. Nám doniesol Ježiško aj hotdogovač a práve teraz robím s mini páročkou mini hotdogy. A sú fakt super. Ježiško nám teraz tak doniesol, aby Natanka to podnecovalo na to, aby ležal na brúšku. Tak je to vlastne taká tá podložka. A k tomu je takýto otočné lehátko a on sa tými ručičkami potom vie dookola otáčať za tými obrázkami, akými chce. Sú tam aj zrkadielka, šušťace a tak ďalej. Veľmi sa mu tam zatiaľ nepáči. Hovorím, to brúško je také... No, veľmi nechcem. Lejluš dostala napríklad takúto knižku. A ešte aj ďalšiu časť dostala. A je to vlastne taká detská detektívka. A je tu taká super lupa. Tu už má záložku. Dobre. Super lupa, ktorá vlastne odokrýva nejaké tajomstvá. Také je to, že až potom cez tú lupu sa to dá prečítať. Áno, a tu je aj druhá časť. Myslím, že to je druhá časť, ja neviem. No, ako druhá knižka. Takže tieto sú také pekné, super. Na tušík si papa prsty. A dostal takúto fantastickú encyklopédiu. Tá je skvelá, tu si prečítam aj ja, lebo sú tam naozaj zaujímavé veci. A iba v rýchlosti. Nemusíš Leluška všetko vyťahovať. A iba dostala teda tučniakov, tam sú nejaké vlasové, štúdio, puzzle, šiaci stroj, ten ešte musíme spojazdniť. Ďalšie také čítanie teraz s čarovným perom, to je super. Vzadu je nejaké tetovacie štúdio. Áno, aj také toto vyrábanie týchto oných vytlačacích guličiek, alebo jak to nazvem. Lego, Harry Potter, všelijaké tie drobnostičky. Áno. Ale z tých veľkých darčekov dostala Lego, Harry Potter, to je skvelé, to za jeden deň už aj poskladala. 5 sekúnd hra, toto je super, to hráme celá rodina, to sa nám páči. Ďalšie výroba náramkov pre kamošky a anglická hra, tá je super, matematika, brain box. Brain box. Hej. A ešte si dostala karavan. Hej, tu je parádnik. Jasné, a korytnačku teda. A tu je to veľké Lego. A tu je to poskladané Lego, no. Jaj. A Pokémon. Pokémon kartičky a Pokémon album, pretože Lejluš, opa, veľmi rada zbiera tie Pokémon veci, že? A Natanko dostal takéto dve nejaké knižky s tými kontrastnými farbami. A teraz kričí, už sa mu tam nepáči. A ja som dostala ako hlavný darček takúto krásnu reťazku. Máš? Kážeme? Tu? Lejla a Natan. Aj naše dátumy. Aha. Povedz, jaké? Sú tam dátumy narodenia, Lejlušky aj Natana. Ja mám 10. a Natan má koľkatého? 24. Aha. Tento vlog som už natiahla na dosť veľa dní. Takže ho ukončím a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Ahojte.